No a tieto zmeny by mali priniesť snáď ďalší zaujímavý vyrovnaný boj, avšak po tom, čo Kanaďania nezvládli tretiu tretinu s Rakúšanmi, určite sa od nich očakáva. Dard už sa rozhliadá po spoluhráčoch pred brankovom priestore a našiel tam nakoniec Gantra ďaleko od osnovej brány. Tu ešte raz analýza posledných šancí a striel kanadského tímu. A takisto Gunter. Medard nedostal sa k odrazenému puku, toto je už Dubois. Je pekná individuálna práca a Dubois bez prostrednej blízkosti neprekonal Haukelanda. Zatiaľ sme videli po jednej preslovej hre na oboch stranách, ale dá sa povedať, že obi to boli veľmi také nevýrazné. Tým si nevypracovali výraznú šancu. Do akcie sa zapojil aj nováčik týme Petersen, teraz ale chýba vzadu a Kanada to trestá. Javorové listy vedú 1-0 po zásahu Brandona Teneva. Uvoľnili a tá križná prahrávka v podstate do prázdnej brány a Taneu len nastavil hokejku a Haukeland absolútne bez šance. Kanaďania striedajú gól v čase 11:50, počom či budeme svedkami podobného šoku. Na to čakáme a na to sa prípadne aj tešíme. No a samozrejme určite aj prípadný strpujúci tlak. Dobre sa teraz do cesty postavil Kousastul. Byram sa pekne oslobodil a je to gól! Manžepan navyšuje na 2-0. Tá stiahovačka v jeho podaní bola skvelá. Braniaci hráč mu tu zožral a ešte lepšia prihrávka v podstate do prázdnej brány, takže veľmi pekná akcia, ktorú Byram nehovorí, že sám urobil, ale mal tú hlavnú úlohu pri tom gólu. Zabager. Dart hľada pola. Ešte puk je na bráne. Zaujímavá situácia, pretože ten puk padal na bránu, na prvno, niekde tam, do tej pozície a rád by som si pozrel, keby sa to podarilo mu ťuknúť do brány, ako by ten rozhodca posudzoval vysokú hokejku prípadnú, aj keď vlastne... Že aj napriek tým štatistikám, ktoré tu toľkokrát spomíname, omielame a napriek tej neúplne ideálnej ofenzívnej hre Norska, ako dnes už aj Nóri, ale aj Kanadene niekoľkokrát. Stan. No idú v trojici do útoku a dávajú gól! Stian Solberg, Norsko-Kanada 1-2. Na začiatku tretej tretiny na 100%, v 2 minútach tretej tretiny a na 50%, takže naozaj hore-dole, ale takmer, keď sa na to pozrieme, tak sa presúval, čítal to o hokejku, myslím, že mu to prepadlo do brány, ako tam sa rysoval ako zákrak turnaja v podstate, ale... Koncek Nigor, Solberg zatlačený, na modré prichádza opuk a robí chybu, Kanaďania idú 2 proti 1 do protiútoku a dávajú gól! Dylan Cousins, Kanada Norsko 3-1. Šika ale zariskoval a to sa mu nevyplatilo a Cousins skvelé, pravák. Trošku možno nečakanie, že praváci väčšinou z tejto pozície strelajú na lapačku, ale dal to pod vyražačku a podľa pohybu brankára Haukelanda ani s tým moc nepočítal. Martinsen vystrelil nad. Ešte jedna rana, Tunesen oteč, nie je to gól! Výborný zákrok Nikolasa Dosta. Napríklad takého Kena Andreho Olimba, ktorý pre zranenie už nemôže hrať. A ktorý možno niekde z diaľky spoza obrazovky sleduje rozhodujúci moment tohto zápasu. Minútu a pol pred koncom stretnutia Kanaďania strieľajú svoj štvrtý gól. Jednomu z kanadských, alebo teda strelcový gólu týmu Kanady a má nahrávačku. Tým hráčom bol Jared McCann. Aj sa mu to ešte prihrávkou podarilo. Ako by sa Kanaďania ešte hnali za gólom, chceli ho ponúknuť Johnovi Tavaresovi, ale ten nie a nie. Presadiť sa. A je tu koniec. Kanada-Norsko 4-1.